Takmer 70 mašerov z 5 európskych štátov. Aj to je výsledok veľkej ceny Zuberca, ktorá bola spojená s majstrovstvami Poľska. Pekné počasie poskytlo nielen dobré športové podmienky, ale prilákalo i niekoľko tisíc divákov. Podujatie bolo v malebnom prostredí Múzea Oravskej dediny. Na štart sa postavili účastníci zo Slovenska, Česka, Poľska, ale i z Nemecka a Luxemburska. V Zuberci organizujeme preteky psí záprav od roku 2004. Konajú sa po 12. krát, dvakrát za to obdobie sme nerobili pre zlé sňové podmienky. Diváci majú možnosť vidieť 69 pretekárov v 12 kategóriách. Zaplnili sme všetky kategórie. Začína, keď od tých najmenších, tak to je skiering, to znamená, že pes, jeden pes a bežkár. Potom sú to kategórie s dvomi psami, so štyrmi, so šiestimi a nakoniec aj osmičky bežíme tie veľké záprahy. Medzi mužskými reprezentantmi nechýbalo ani 15 žien. Spolu s nimi štartovali čistokrmné záprahové psy ako sibirský husky, aliašský malamut, grónsky či samojedský pes. Trať merala 8 a 12 kilometrov. Trať je výborne upravená, aj nachádza sa v pekných polohách. Ja si myslím, že táto trať patrí k tým najkrajším na Slovensku. Máme tu kvalitných pretekárov, máme tu majstrov Európy a sveta, poľských reprezentantov, napríklad Curovku. Máme tu aj našich majstrov Európy, Igora Štefana, Andreja Drábika, Jara Bánociho, takže budú zaujímavé tieto súboje. Přijechám z Polsky, z Bielska Białej, máme tutaj mistrzostwa Polski. Je to naša najważniejsza impreza, najważniejsze preteki w tym sezonie. Przyjechałam też, bo jest śnieg, a u nas w Polsce już jest problem ze śniegiem i z trenowaniem. Je to veľmi dobre, že slovenské organizátori dokážu pritiahnuť zahraničných pretekárov a prídu aj tí, ktorí sú v zahraničí dobrí a najlepší, takže máme sa s kým porovnať. Pretekám tu už asi po štvrtýkrát. Vyhral som tu už aj mestovstvo sveta v Zuberci. Čiže spokojný, tráte veľmi dobre, rýchle. Úroveň celkom slušná, takže len spokojnosť na tento pretek. Konkurencia je duža, bo przyjechali z Polski, przyjechali všetci najlepší mašerze, plus vaši Slováci i s nimi sa budeme ścigať, nie? I jest fajne. Zawody są naprawdę na wysokim poziomie. Okrem hlavného programu pretekov psích záprahov pripravili organizátori sprievodný program pre deti či dospelých. Naviac sa nám páči ako tá atmosféra ľudí a najmä keď je krásne ako dnes. Ako by som povedala, tí psíkovia sú proste nádherní. Tak je to fantastický zážitok nielen pre tých účastníkov, samotných pretekárov, ale aj pre všetkých ľudí, ktorí sem prídu. Pretože vidieť tých psíkov, ako sa snažia od toho štartu až do toho cieľa, je to proste niečo nádherné. Pre tých návštevníkov je to ozaj oáza krásy, príroda, je tu pekná. Zo slovenských pretekárov si zlaté prvenstvo za jednotlivé disciplíny odniesli Michail Chovanec, Ján Néger, Jakub Reguli či Branislav Spišák. Zo žien na prvých miestach dominovali poľské reprezentantky ako Agnieszka Blach, Agnieszka Rychvalská a Agnieszka Jarecká. Jediný nemecký mašer Ulrich Engel skončil na 4. mieste a Luxemburčan Emanuel Till bol 6. Český pretekár Štepán Krkoška získal 2 prvenstvá. Zo Zuberca pre televíziu Oravia Monika Huráková.